Vážení priatelia, veľmi rada by som vás všetkých privítala na 13. medzinárodnej výstave Mačiek v Žiline, ktorá je zároveň 11. Bodrušou. Bodrušou som privítala na našej medzinárodnej výstave Mačiek, medzinárodných posudzovateľov. Začnem sprava. Takže privítame pani Kristínu Rautio z Fínska. Skupina 1-4. Pani Marie Westerlund zo Švédska, členka v Dánsku, skupina 1-3. Rada by som privítala pána Vejna Trevatana z USA, zo Spojených amerických, ktorý je online posudzovateľ z CEVA organizácie, takže náš špeciálny host z USA. Pán Glenn Sierven zo Švédska, posudzovateľ na skupinu 3. Dnes už veľakrát spomínaný Erik Reyers z Českej republiky. Online posudzovateľ na skupiny Mačiek. Pani Laura Burani z Talianska, posudzovateľka na všetky skupiny Mačiek. Pán Luigi Comorio, Taliansko, všetky skupiny Mačiek. A ešte sme dnes mali aj dve žiačky posudzovateľky, Anetu Makovskú z Polska na skupinu 1. A pani Daria Lukášik z Polska na skupinu 1-3. A Daria sa destratila, tak to sa nedá. A takže začneme od začiatku. Máme špeciálnu výstavu donských mačiek. Mačiek plemena Donský Sfinx. Prečo? Pretože na Slovensku sa chová Daria Lukášik Potlež, to je tá žiačka z Polska, čo chýbala, a nedostane darček. Tak jej ho môžete ju dať, jasne, zelené sa smeje. Má ho pod stolom. Prečo Donský Sfinx? Donský Sfinx je novo uznané plemeno v našej organizácii, po ktorú patríme, sa volá Fédération Internationale Félin. Je uznané ako plno uznané plemeno od januára tohto roku. A o uznanie tohto plemena sa myslíme dosť pomohli uznaniu plemena aj chovatelia zo Slovenska a Čiech, kde sa toto plemeno pomerne veľa chová. Už sa mu zopakuje vo plemenách. Takže, bol to návrh Slovensku spoločný. To som to chcel povedať, hej. Neviem, čo to pochopili, ale si hej. Keď si to pochopil ty, tak to pochopili všetci. Takže za to, že máme Donský Sfinx ako uznané plemeno vo FIFA, pomohli tomu Číski a Slováci, a keďže už uznané, môžeme urobiť aj špeciálnu výstavu v Žiline a preto sme tu. Takže poprosím. V dnešnej špeciálnej výstave Donských Sfinxov sa zúčastnilo zhruba 20 zvierat a my vyberieme najlepšieho kocúra výstavy, najlepšiu mačku výstavy. Keďže nemáme kastrátov, asi je každému ľúto ešte vykastrovať tieto zvieratka, tým, že sú krátko uchodnené. A máme ešte najlepšieho juniora, najlepšie mačiatko a dokonca tu máme aj vrch Donských Sfinxov. Keďže máme 8 kocúrov, rozdelíme ich na dve časti. Poprosím prvých 4 kocúrov prísť na stoly a z nich vyberieme najlepšieho, postupne do druhého kola a porovnáme ho s ďalšími 3 kocúrmi. So please we have the first 4 Donský males. All judges from category 3 will vote for best Donský male from this. And this will continue to the next round of voting. Okay? Môžeme vidieť, ešte tu kontrolujem Donské Sfinxy. Takže, čo je typické aj pre divákov, alebo pre tých, ktorému to nerozumie, plemenu Donský Sfinx je určite na prvá vidíte, že tá mačka nemá strž, že je nahá. A má uši, má 4 nohy, chvost, oči 2, fúziky, majú fúziky. Povieš nám, Erik, niečo také typické pre plemeno? Typický pro plemeno je strašně typický, je to úplně uvolnění kůže. A to je její izolace. Kvůli tomu oni jsou taky o stupeň, 2 stupňů jako mají dneska kvota. No, toto je její způsob. Delníkovi mají být ne tak mohutný, jak normální sfinxy, uši nahory posazený. Velký problém dělá profil u sfinxu, protože to je blbý napsaný. Je tam napsaný rovný nos na kulacený jako tělo. A nikdo neví, co z toho má dělat, tak kvůli tomu víme víc věcí. Vrásky ne tak
prominentní jako normální sfinxy. A co býval taky trošku problém, donský sfinxy byli malí oči a to se krásně spravilo, když se nevidím na tých nominovaných sfinxách. Dobre, takže ďakujeme Erikovi, sme sa dozvedeli, aký majú byť, takže vyberieme momentálne v tomto prvom kole najlepšieho konkurenta z týchto štyroch. Please, judges, could you give me your results? Moja hosteska krásna. Takže máme na stole číslo 199, poprosím dať mu darček a poďakovať mu za účasť. Nepostupuje nám do ďalšieho kola, takže môže si ho majiteľ zobrať. Ďakujeme pekne číslo 199 Erikovi. Takisto číslo 198. Dostane darček od nás a nepostupuje číslo 198 ďalej. Ešte darček. Číslo 204 získava 2 hlasy, ale ani tomu nepomôže, aby postupil ďalej, takže my mu poďakujeme 204. Dobre, môže odísť. A 203 nám z tohto kola postupuje ďalej, takže poprosím Stevarda, môže zostať na boku. A poprosím ďalších 4 koncúrov, aby nám prišli do kola. Takže 203 dostáva 206, 207, 208, 201. Aj zase ste to tady veľmi nadchali ľudia na tie klietky, trošku sa posúňte do stredu, poprosím, hej. Aby tam bolo miesto pri tých klietkách, môžu chodiť Stevardi, až nech sa máte ľudia. Vidíte, že ma si lepšie počujete, keď nehovorím do mikrofónu. To je tady, co je krásně vidět, tady ten Don Sphinx, ty vousy, to normálně Sphinxy nevidíte vůbec. Oni mají fakt jako ty na ty vousy, protože oni mají různý, jako se narodí aj se srstí. No je trošku jako nervóznější, ale budeš hodný teď, jo? Máme rozhodnutie povydávateľa na druhé kolo, moja krásna asistentka. Som tu mala asistenta najkrásneho. Takže číslo 206 dostane darček a môže sa rádiť oddychovať do klietky. Postupuje na číslo 206 a takisto ani číslo 207 môže ísť oddychovať. Číslo 207 možno darčeky. A k 208 nám postupí číslo 203 a čísla 208 a 203 nám vyberú podporovatelia, ten môže ísť oddychovať s darčekom. A from these two males, you will choose the best male of today's show. So the 11 numbers of the non-Sphinx males. Takže naši posudzovatelia, ktorí rozhodovali, ich bolo 6, dnes dokonca, sa celkom veselo rozhodli a skoro jednohlasne sa rozhodli, ktorý koncúr sa stane najlepším koncúrom. Najlepším koncúrom dnešného dňa, okrem jedného hlasu, všetci posudzovatelia sa zhodli, že je to číslo 203. 203 is the best male of the world. Ja vám ho nepredstavím, koncúry každý pôjde do klietky, lebo bude súťažiť o najlepšie domské zviera dnešného dňa. A číslo 208 poďakujeme a dostane darček a môže ich oddychovať. Takže 203 pokračujú ďalej. A poprosím mačky dostávať číslo 197, 205, 209 a 210. Ja
značky na výstave. Číslo 210 značka. Číslo 210 značka nemáme? Nechce sa súťažiť? Dobre, tak je treba. So we have only 3 females, 3 our judges couldn't find the best Demonrex Dom Sphinx female of today's day. Yes, up, not down. Takže máme rozhodnutie, sa naši podľa rozhodli, vyberieme našu mačku, donsku, Sphinx. Teraz sme asi si vykrýte miesto. Takže číslo 209 môže dať čekom do klietky. A číslo 205 a 197 má rovnaký počet hlasov 3-3, 3-3, 197 and 205. I will make only just one thing. No, people can't. Poprosím pána hovorcu, pretože tu mám rozhodnutia našich posudzovateľov. 3 hlasy od troch vyberie hlas, ktorý to vyhrá. Takže lotéria, vyberiete hlas. Číslo 205, Pain. Takže číslo 205 klientke, 190 dostane darček. No, vidíte, ste tu. Tak darček. Dobre. Číslo 11 máme jednu mačičku, takže 2 mačiatka do 12, poprosím, ktoré máme. Číslo 201 a 279. Dve sú čierne a jedno by malo čierne kreskové. Takže to je čierne. Jedno je mačička a druhé je kocúrik. To je veľmi dobre vidno od donských Sphinxov. Yeah, because the color is that. I call it emerald color. Chceš vidieť na kľadie, no? Stane uško, sama nožka, stane kosti a vrásočka a kožička, očička dve, uška dve. A oni majú také krásne parfúriky, keď sa to strašne páči, majú také pršteky. Také pršteky majú pekné. So I have the results, the best kitten, číslo 279 máme, ktoré 279 dostane darček, ale dostalo 2 hlasy, takže tiež sa páčilo našim posudzovateľom a môže ísť oddychovať číslo 279 a víťazom sa stáva číslo 201. Môže rovnať stať. Takže poprosím na stôl, sem naspäť. Číslo 213, poprosím predviesť posudzovateľom na stôl, vám predstavím teraz mačiatok. Dáme ich darček. Takže najlepší
vrch domských našich dnešného dňa je vrch A polnej stanice Rostov a chovateľom je pán Lukáš Klinša, Slovenská republika. Dostávajú darčeky od našich sponzorov, knižočku, patanie, pohári, všetko si pozrite, ešte košíček, taký jeden košíček, iné nechce. Tak, šutý, iné. Môžeme ich strčiť do košíčka. Vlastne to nevidia, že to má srdce. To má krásne myslo na čurády. No, teda hej, ďakujeme. Teraz máte takým všetkých výťazov. Malčeho Kocúra, najlepšiu mačku. Best male, best female, 6-6 and 6-10. And you will vote for best sphinx. Don't sphinx, of today's. Všetky. Najlepšia mačka Kocúru, 16-10, 12. Mačka 3 až 6, 10. Ešte nám chýba číslo 200, 16 mesiacov. Kde máme? Číslo 200, mačiatko. Kde je? A nikto má, kde mám Stevartka, nejaká, Miško, tam je pestovka, dobre, prosím. Stevartka, Miško. Je tu? Už je tady. Ešte nie. Moc hydom. Čau. Ja už výsledky viem. So, I know the result. I think that our judges know the results too. Pretože jednohlasne sa najlepším domským sfinxom dnešnej výstavy stáva to. Je to číslo 203. Ja vám ho predstavím. Ja sa dobre pamätám. Car, Peter Pan, Ohyster, Fortuna. Takže ja si nejaké mačatka pamätám. Takže ešte raz, najlepším domským sfinxom dnešnej výstavy Kocúr, Car, Peter Pan, chovateľ stanice, Mystery Fortuna. Blahoželáme! A dúfam, že máte okávka, musím všetko podraviť. A zároveň je aj najlepším Kocúrom, aj celým Doňákom. A ja predstavím aj ostatné mačičky, už nebudem kličem, budem hovoriť potiške. Dobre? Koho máme? Môžem poprosiť majiteľov, my si tu zbieratka rovno a ja ich predstavím. 201, najlepší junior, Kocúri, Kvogady, Spirel, chovateľia, majiteľia, Martin a Gabika Molinovci, Slovensko. Blahoželáme. Slovensko, prosím, Molinovcom. 201, navčeky? Jo? Číslo. 205 máme koho? Mačičku. Mladšia mačička dostala dnešnej výstavy. Interšampiónka Šarlota Faraón Linz. Majiteľom je tam Lukáš Klinša, Slovensko. Mladšia mačička. A tu máme mačiatko na lepšie, hej? Tu máme 3 až 6. 60 deskotka. Píša Tyrel. Chovateľia Martin Múrik, Gabika Múrinová, Slovensko. Blahoželám. Takže pozrite si darčeky, blahoželám všetkým. Ďakujem pekne. Takže dúfam, že sa vám naše nahy krásne páčili.